V minulom videu ste videli niečo málo o Iráne, prvé interakcie, Merci. Thank you, merci. alebo jak som bol na fotbale. A čo uvidíte dnes? Ako skúšam tradičné jedlo, jogurtový guláš. Ako som ochorel. Ja som ochorel asi z klímy. Vtáčí raj, morky, ak sa chystajú na svoju premiéru v oktagóne. Irán, jo po piči, dojdete. Alebo taxikára, ktorý vás pozýva do Iránu. Sme na odpočívadle 300 km pred Isfahanom. A toto som musel ísť natočiť. Tu môžete vidieť mašinu, na ktorej sme išli, vyklimovaný autobus, obrovský priestor na nohy a voda zadarmo. Pripomínam, že cca 500 km za 4 €. Som v Isfahane, tento autobus ma dovizol a idem rýchlo zavolať taxíka na ubytko. Došiel som na ubytko z autobusovej stanice v Isfahane. Vysadil ma to taxikár a blúdim, neviem trafiť. A tak písal som im na WhatsApp, podpisujú mi síce v perštine, ale nájdeme voľako. 21:59. OK, ubytko číslo 3. Isfahan. 15:30 som vyrazil z autobusovej stanice autobusom do Isfahanu. Prišli sme 21:00, to je 5,5 hodiny. 15, 16:30, 17:30, 18:30, 19:30, 20. Áno, 5,5 hodiny. Dobre, najprv vám ukážem ubytko. A potom vám poviem sumu. Let's go. Dobre, takže začal by som tým, že nezamykajú sa mi chodové dvere, ale ide sa sem takto cez takú bránu. A odtiaľ som došol presne sem. Mám kuchynu, čo som na prvých dvoch ubytkách v Teheráne nemal. Takže ideme na nu. OK. A spálna. Nie, najprv vecko. Dobre. Takže moja premiéra bude všimtakovaný na lyžára. Spálna. Toto bude môj najlepší kamarát najbližšie 2 dny. Ubytoval som sa tu na 2 dny, ale v Isfahane chcem ostať asi 3-4, takže možno to tu predĺžim. No a teraz sprcha a spať. Zajtra ideme do mesta. Dobre, a suma za toto, čo ste videli, je... Tu si tipnite. Je to 9 €. 9 €, čiže za 2 noci 18. A pravdepodobne si to tu teda predĺžim asi ešte o 2 dny, lebo cez týždeň hrá Sefahan, čo je jeden z isfahanských klubov a oni hrajú ešte o titul, aj keď tá šanca je malá, sú 3 kola do konca a strácajú 5 bodov na prvého. No a pre fotbalových fanúšikov za Sefahan hrajú 2 mená, Francúzi, ktorých by ste mohli poznať, Enzonzi, a druhý je Wissam Ben Yedder. Wissam Ben Yedder hrá v Iráne fotbal. Dobre, je tej 10:30. Mám nakúpené voľaké jedlo, lebo som hladný po tej ceste. Ja som dneska iba ranajkoval presne títo ranaječky.
Iba to som jedol dneska, takže mám nakúpené. Akože jedlo. A nie je to sítka. Dúfam, že to zase nebudú komári, ale zavriem to, no. Mám ventilátor. OK. Zatiaľ som najspokojnejší s tým ubytkom. Už len kvôli tej cene. Ale teda hlavne kvôli tej cene, no. OK, je 12 hodín, ja už som asi voľaké 2 hodiny hore. A nabíjam, kameru som nabíjam ešte telefón. A dneska sa mi snívalo, že som našiel na zemi strašne veľa peňazí. Neviem, čo to môže znamenať. A my ideme do Isfahanu. No a mimochodom takto vyzeral lístek na autobus z... na autobus z Teheránu do Isfahanu. Môžete si prečítať. A ideme sa nekam najesť. A dneska sa mi snívalo, že som našiel na zemi strašne veľa peňazí. Ty kokos. Takúto gumičku som vždycky potreboval. Dobre, každopádne túto kopu peniaz nechcem nechať na úbytku. A preto spravím to, že si ju dám do kapse. Takže mi ju vlastne ukradnú z kabele a nie z úbytka. Dobrý nápad. OK. Dobre, poďme nájsť tú reštiku. Nakoniec som našiel obchod, ktorý predával iba jednu vec, a to jogurtový guláš. OK. Irán je popie do tici. Irán je po piči, dojdite. Irán je po piči, dojdite. Merci. Dobre, nachádzam sa pred Bird Garden v Isfahane. Idem okoštovať, čo som si kúpil za euro 70, je to vlastne, neviem, jak sa to volá, tu je názov, nepamätám si to. A obsahuje to teda ovčie maso, žltú farbu robí šafrán, cukor a jogurt. Sú tam ešte, myslím, že brusnice a pistácie. Som zvedavý, je to akože tradičné isfahanské jedlo, poradil mi to Mohamed, ktorý išiel se mnou autobusom do Isfahanu. A išiel som sem asi 30 minút taxikom, stalo to asi euro 70, let's go. To maso je rozmixované, vôbec ho tam není cítiť. Hustý jogurt, ale je to vynikajúce. Neviem, či to teda zmastím celé, takže mám konzistenciu. Až moc hustý jogurt. Mimochodom, kúpil som si túto vodu pri dome v takom lokálnom obchodíku malom. Stála ma 7 až 10 centov. A je vynikajúca. Založená v roku 1998, približne 17 000 metrov štvorcových, viac ako 130 druhov vtákov z Iránu aj iných častí sveta. Čo tam nájdeš? Papagaje, pštrosy, pávy, labute, žeriavy, sokoly a mnoho ďalších. OK. Ja toto neviem, či celé zbaštím, ale dám si ešte. Je to fakt, strašne to je hutné a strašne to je síte. Kam sa zebral? Čo, ideš sidequesty plniť? Dobre. Dobre, takže nachádzam sa pred Bird Garden v Isfahane.
Ideme zistiť, čo stojí lístek. A čo, tu sa neplatí? Pánko, jak pozuje pred kameru. Čau. Hej. Toto sú neviem, či nie prepelice, ale či čínske alebo japonské. Zobni do toho. Nazdar! Prosím vás, máme Rašice kade. Je tu veľká iránska škola. Malí chlapci. No zdraví. Toto je sranda, že to je zvyknuté na tých ľudí. Lala. Zbytky masa sú skrmená. Dáme si fun fact do supov, ktoré sú veľmi dôležité pre ekosystém, keďže dožírajú zdochliny a tým sa nešíra žiadne nákazy. No tak toto áno. Toto musí byť najmenší kohút na svete. Skoč do mňa, pôjdeš na holej. No a čo? Záchody sú ďaleko. O! Párený morek, to ste má na kamere. Nemôžeme ju vystriedať. A tu sú ešte iné papoušky. Som úplne odbočil, jak som mu videl. Dve morky skákať po sebe. A toto by mal byť podľa všetkého, toto je mníšek modrý. Pirura. Aha. Tu sú na odvíkačke. A tu je kakadu. Ja neviem prečo je s nimi. Toto je prosím vás, čo za papagája? A to bude asi myšiak. Nie, mi to nevychádza. Teraz vám ukážem jeden z mojich najľúbenejších papagájov. Aratinga slnečná. To je Adam Ondra naľavo. A tam máme andulky. Na ty sa ideme pozrieť. Masaker, jak to tu vyzerá. No a tu ich máme. To majú ale parádnu volieru toto. Do koľkých hoven som dneska vstúpil? Na ľavej ani jedno, na pravej jedno. Drži, aké to má vajíčka toto. Jako? Slepače? Čože? Ó, ten je pekný s tým bílym. Nezobrí mi do toho. To je aké zaujímavé. Kačica bez hlavy, to už ste videli? Ste videli kačicu bez hlavy? Nazdar. Inak za vstup som dal
2 €. Pohode. Myslím si, že to bolo ale tourist price, lebo domáci platili menej. Ten je odpadek, tu je odpadek. Sranda, že tie lavičky nie sú až tak obsraté. Alebo to asi drhnú v kuse, no. Hej! Takže teraz vidíme útok na hlavu. Pozor, rozhodca sa nám tam mieša. Do záberu. Stále útok na hlavu, pokus o gilotínu. Pokus o gilotínu od bieločierneho. Pozor, hnedý. Získava prevahu. Je tam šanca na takedown. Pozor, zapája sa fanúšik, nie. Iba prebehol do bufetu. Bitka stále pretrváva. Už sme mimo ringu. Stále tvrdé pokusy na hlavu. Pozor, to bol dobrý direkt do tváre. V prevahe teraz čierno-biely. Uvidíme, ako rozhodci vyhodnotia túto situáciu. Kto získa prvé kolo, ktoré stále pokračuje. Ja sa nechcem zapojiť, chlapci. Pozor, ďalší útok na hlavu. A tvrdá bitka zrejme skončí. Tak vidíme, že obaja sa bijú na sieťke. Pozor, nedržať sa síta, hej. Nemôžeš sa držať síta. Tvrdý útok na hlavu. Wow! Čo to vidíme? Toto sme ešte v bojových športoch nevideli. Zakliesnenie sa hlavami. No dobre, chalani, ale už stačilo. Ja už som to dotočil. Počkaj, vy máte ozaj konflikt medzi sebou? Jagrovci! Jagrovci! Dávaj, odlet. Dávaj. To bolo pekné slame. To bude na YouTube. Dneska sme takisto oblečení. Na zdraví! Tak tohto chalana vám priblížim, ktorý sa pokúšal o lúpež potravy a nakoniec to skončilo u jeho popravy. Toto je život, toto je chill. Vidím slípku, rozpaľujem grill. Salam. Salam. Dvadsiaty 9. apríl, deň číslo 1, Isfahan. Moga. Bol som dneska v tom vtáčom svete, jak ste ze záberu mohli vidieť. A keď som odtiaľ vyšiel, rozmýšľam, zavolám si taxík domov, alebo idem sa ešte nekam prejsť.
Tak som sa išiel prejsť a v Iráne som si úplne obľúbil takú vec, že strácať sa v meste. Ísť doľava, doprava, do tej uličky, úplne náhodné, rozhodnúť sa v daný moment, pri najhoršom si zavolám taxík, ktorý mi dojde doslova pred nohy. Tak keď som sa doprechádzal, zavolal som si taxík, išiel som domov, vysadil ma. Pozerám, som doma, ale povedal, že sme na adrese, asi je to tu kúsek, už trafím. Netrafil som. Blúdil som asi 15 minút, kým som natrafil na takého chalana, ktorý tam stal pri motorke slušne oblečený a z modrú rúžu. Hovorím mu, prosím ťa, stratil som sa, mal som veľké šťastie, že hovoril anglicky, mal som 1% baterky, to je ďalšia vec, ktorú musím povedať na mobile. A hovorí, že no, vím, že sadaj na motorku, zeberem ta. Po ceste mi hovorí, že v Iráne je den žen, alebo že jeho frajerka má narodeniny. Neviem, či som to správne pochopil, jedno z toho. Tak som sadol na motorku, dovizol ma zle. Druhý raz, blúdili sme, zastavil pri obchode, bol sa opýtať, ten predajca mu presne povedal a išlo sa. Vysadil ma teda pred ubytkom, hovorím mu, že ďakujem, veľmi si mi pomohol. Že pohode. Ešte mu po ceste hovorím, že vysad ma kde chceš, že budeš meškať. Ne, to je pohodičke. OK. Vysadil ma, hovorím, dám ti voľaké penáze. Nie, nič mi nedávaj. A teda cestuj šťastné a bezpečné Iránom, prajem ti, hovoril mi. Díky moc. A jak som išiel, vysadil ma asi 100 metrov predom, hovorím, že vysad ma tu, že mal tam ešte pánko, tam predával veľkú ovocí, mimochodom takýto žltý melón, celkom malý, ale mal ho tam nakrojený a strašne dobre vyzeral. 2 banány. 2 paplany. A 3, vlastne jeden som už spucúval. A pomaranč. Tak som si u pána kúpil, bol zlatý, hovorí mi, rozkrojem ti, hovorím, že ne, na ubytku mám nož, pohode, díky. Potom kúsek vedľa bol ešte taký malý obchodík s vodami a s týmto Pilsonom, to som si ešte kúpil. Mal som 50% iba nabitý telefón, takže to som podcenil. Ale zebral som si do ruksaku nabíjačku pre istotu, čiže najhoršom by som si dal nabiť niekde v reštaurácii, alebo by som poprosil v ľahkom podniku. A aktuálne plány sú, došol som na ubytko, nabijem kameru, nabijem telefón. Telefón mal 1%, kamera má teraz 15%. Idem si kúpiť volačo na večer jesť. Je tam fotbal Arsenal Paríž. Tipujem 2-2. Ešte musím spraviť jednu vec, musím si prehodiť celý obsah z kamery do notebooku a vyprázdniť ju teda, aby som mal na zajtra. Zajtra by som sa chcel ísť prechádzať, sú tu strašne nádherné parky, záhrady, mosty vysfahané a Iránci milujú pikniky. Ja som si strašne všimol, že oni sedia na tráve, alebo teda majú deku na tráve, majú hostinu, väčšinou teda sedia ženy s deťmi, alebo muži samotné. Neviem, či teda môžu spolu, ale všimol som si to tak, že buď sedá 5 kamarádov po sebe, alebo 5 chlapov starých po sebe, alebo ženy s deťmi. A všimol som si teda, že mávajú hostinu a fajča. Akože takú, jak si u nás víš predstaviť, šišu. Opustil som ubytko a idem si kúpiť voľaké vody. A nové mám nachystané ubytko, už len sa tam taxíkom dopraviť. I krátko pred 4:00 začínajú prvé modlitby. No ja som ochorel asi z klímy.
A ten kohúr ide už od polnoci takto. Inak podľa štatistík 98% ľudí, ktorí kúkajú moje videá, nemá odber, tak budem rád, keď ho dáš a zadarmo ma podporíš.